Ahojte priatelia, aj tí, ktorí sledujú môj YouTube kanál. Ops, mám žabky, tak sa mi trošku šmíka. Dnes som bola v Prahe v jednej nádhernej katedrále so sesternicou a chcela by som pozdieľať takú naozaj svoju skúsenosť a svoje vnímanie tej cirkvi a toho všetkého. Keď som bola menšia, tak sme chodili do kostola a modlili sa. Aj so starou mamou. Častokrát mi nebolo vysvetlené, že prečo sa napríklad spínajú ruky spolu. Hej. Alebo som vnímala v tom kostole, že nie len, že som ja nerozumela tomu, čo rozpráva pán farár, ale že aj ostatní ľudia sa vypli. Že som vnímala, že nepočúvajú, čo hovorí pán farár, ale rozmýšľali nad niečím iným. A nielen to, ale takisto som vnímala, že vlastne ani pán farár rozprával Božie slovo alebo niečo z Biblie a nebol tam prítomný bytostne, že vedel to z mentálu, hej, ako super, všetko naštudované, ale nebolo to v tom srdiečku. A mne to tam veľmi chýbalo. Takže veľakrát som mala otázky okolo tej viery, ale nikto mi nevedel odpovedať. Aj keď som sa modlila so starou mamou, tak jeden večer som povedala: stará mama, ja neverím v Boha. A viem, že vtedy ju to veľmi zranilo, ale jednoducho som vnímala ten tlak toho, že mám niečo rozprávať dokola. Nedávalo mi to význam, nerozumela som tomu. Mala som veľa otázok, na ktoré mi nikto nevedel odpovedať a necítila som tam tú vibráciu toho bytia, toho srdiečka. Ako zdieľam to za seba, neviem, ako máte vy nejakú skúsenosť s týmto. A vlastne prišlo mi to také nanútené, také na silu, že musíš chodiť do toho kostola, musíš v niečo veriť. Musíš sa pekne obliekať ako dievča. Necítila som to takto. Ale prestala som že obviňovať tých dospelých, lebo ani oni nevedeli inak. Aj oni len dali najlepšie, čo mohli v tom čase. A proste len prenášali to, čo mali prevzaté zase od svojich predkov. Takže pustila som aj tú vinu, aj to obviňovanie. A vystúpila som ako keby z tej viery ako takej, z tej cirkvi ako takej a začala som hľadať iné smery. A fakt som toho prešla veľa. Všeličím, rôzne terapie, rôzne kurzy, semináre, regresy, festivaly, ženské kruhy, čokoľvek, čo by ma vlastne naviedlo k tej viere alebo k sebe samej. No a vlastne dneska sa mi to nejak tak vrátilo v tom kostole, že som vnímala tú plnosť toho kostola, lebo milujem tú atmosféru v tom kostole a kostol ako taký, tie malby, tie sošky, tie fresky, je to úžasné, tá energetika v tom kostole, ale to ostatné,
tam chýba to poznanie, tá esencia, tá hĺbka. Nechcem to ani nejak hodnotiť, ani súdiť, pretože každý máme svoju cestu. Len ja som už nejak asi dospela k tomu, že tá viera je vlastne tá prítomnosť, že nemusím nikam chodiť. A že vlastne, ako je to častokrát zmanipulované, že tú silu odovzdávame niekomu vonku. Že tú silu a tú hodnotu neustále odovzdávame niekomu inému, aby bol zodpovedný za naše životy. A vlastne my sme kompletní takí, akí sme. My len potrebujeme uzrieť v sebe tú iskru, to svetlo, tú božskosť, ktorá je tu stále prítomná. Takže to vnímam ako keby už v tom prítomnom okamihu. Že to je stále tu prítomné. A je to úžasné vlastne, že každá bytosť, ktorú stretnem, každá situácia, všetko, čo sa mi deje, má obrovský význam v tom, aby som uzrela seba. Hej? Uzrela seba v tej plnosti, v tej esencii, v tej hodnote. Tak toľko k tomu dnešnému zdieľaniu. Tak vám prajem krásne okamihy sami so sebou. Nech tú hodnotu a esenciu uzrieme v tých momentoch, každodenných momentoch v tom živote. A nech sme naplnení a vyživení tu a teraz. S láskou a tajen.